Zdravím všetkých. Musím povedať, že Luboš Blaha robí veľmi kvalitnú politickú prácu, pretože dostal aj srdce Juraja Šeligu. Juraj Šeliga, teda rozumej, Juraj Macik Šeliga, totiž to teraz predniesol ostatne aj s ostatnými demokratmi návrh, ktorý budú oni presadzovať, keď budú vo vláde. Chcú zrušiť trestný čin ohovárania. To znamená, že asi by aj Luboš Blaha mal pouvažovať nad tým, že bude voliť demokratov, pretože ten Luboš Blaha, ktorému bol zmazaný Facebook za kritiku ústavných činiteľov, ten Luboš Blaha, ktorého vyjadrenia napadla Zuzana Čaputová na súde, kde neodkladným opatrením zakázal súd hovoriť Lubošovi Blahovi to, čo si myslí, no tak presne tento Luboš Blaha by mal voliť demokratov. Pretože oni teraz začali tvrdiť, že to nie je normálne, aby boli politici chránení pred nejakou kritikou. To znamená, že Juraj Macik Šeliga a všetci tí, ktorí tam stáli, to panoptikum tých úžasných politikov, chcú presadiť to, že každý bude môcť kritizovať ústavných činiteľov. To bude skvelé. To znamená, že to, čo normálne platí v demokraciách a v materiálnych právnych štátoch, kde z verejne platených zdrojov musí zniesť politik vyššiu mieru kritiky, no tak oni to chcú zaviesť zákonom. Mňa by ináč zaujímalo, že či títo mudrlanti, keďže Juraj Šeliga bol voľakedy v strane Za ľudí a jeho kolegyňou bola pani Kolíková, že či zabudli, aký návrh zákona mal ísť do Národnej rady. Vtedy, keď poslanci svojimi prstíkmi odobrili obrannú zmluvu so Spojenými štátmi americkými. Tam sa jeden poslanec dokonca zavzdušňoval na tej tlačovke, že po tomto hlasovaní škaredo pozerali susedia na jeho manželku. Takže zakázať ľuďom škaredo sa pozerať je jednoduchšie, ako hlasovať tak, ako si to ľudia prajú? To vážne? Ale pozrime si to spoločne, čo ten pán poslanec vtedy vyprával. Aj manželka mi spomínala, že tie pohľady niektorých ľudí nie sú úplne príjemné. A to len preto, že nejakým spôsobom sme vyjadrili vôľu našich voličov a zahlasovali sme nejak, čo sa niekomu inému nemusí páčiť. Ale o tom je demokracia. My zastupujeme nejakých ľudí, ich zastupujú v parlamente tí, ktorí minulý týždeň blokovali parlament alebo sa vyjadrovali, poviem to jemne, svojským spôsobom. No tak toto sú ich zástupcovia, my máme svojich voličov a zastupujeme ich tak, ako ich zastupujeme. Mali sme možnosť vypočuť si, ako sa cítili byť ostrakizovaní páni poslanci a panie poslankyne. No, odkazujem vám, že vtedy, keď celoplošná televízia označila ľudí demonstrujúcich svoj vlastný názor za dezolátov, čušali ste. Prečo máme byť my nejakým alebo akýmkoľvek spôsobom empatickí voči vám, keď vy máte tu moc rozhodovať o našej budúcnosti, o ktorej ste rozhodli tak, že máme podpísanú tú obrannú zmluvu so Spojenými štátmi americkými. Mimochodom by ma zaujímalo, páni poslanci a páni poslankyne, že či tie pohľady, keď sme mali polku tváre mať vašimi príkazmi zakryté, akým spôsobom sme tým pádom mohli svojimi očami sa pozerať alebo nepozerať. Takže vážení fašisti a vážení diktátori v strane demokrati, neverím vám ani pol slova, pretože máme s vami skúsenosti, vieme, akým spôsobom rozhodujete a hlavne vieme, akým spôsobom hlasujete. Ja ďakujem, neprosím, vás voliť nebudem, ale možno Luboš Blaha bude. Môžem sa ho spýtať, uvidíme. A vy ostatní, ktorí chcete voliť demokratov, nech sa páči.
Len sa potom nečudujte. Majte sa pekne.